Matka, 5 písmen a toľko emócií. I tento rok si Lhoučania v refektári vlastivedného múzea uctili Deň matiek. Dnešná akcia je pri príležitosti Dňa matiek. Veľmi sa teším, že tu nám máme viacero matiek a mamičiek z Hlohovca a okresu Hlohovec. Na dnešnej akcii bude vystúpenie, veľmi pekné, taká kultúrna vložka, ktorá vždy sprevádza túto akciu. A potom teda bude pár príhovorov a hlavne to najdôležitejšie poďakovania. Hoď je úloha matky bežnou rutinou, jej dôležitosť a náročnosť nie je o nič menšia. 12. mája je aj preto dobrou príležitosťou, ako povedať svoje ďakujem. Každoročne bolo zvykom, že sme pozývali tzv. Zaslúžile matky, ktoré majú 3, 4, 5 a viacej detí, ale mám dojem, že už také sa minuli. Tak tento rok, alebo už posledné roky organizujeme a pozývame z celého okresu Hlohovca z ženy, matky, babičky. Netreba však zabúdať ani na tie matky, ktoré to majú ešte o niečo ťažšie. Ich oddanosť a obetavosť v mnohých oblastiach môže ísť príkladom. Tento rok sme si trošku dali aj záväzok, že nám prídu matky, ktoré majú postihnuté dieťa, tak to si myslím, že si zaslúži veľkú úctu. Každý má tu svoju, no pre každého je iná, rovnako ako tento deň. Deň matiek je veľmi dôležitý sviatok pre nás matky, babičky, pretože matka má veľmi ťažkú úlohu v živote pri výchove detí, keď chce, aby jej potomstvo bolo vzdelané, múdre, šikovné, tak musí sa veľmi venovať deťom, venovať domácnosti, venovať manželovi. Umná slovo matka evokuje vždy domov, lásku, teplo, porozumenie. Deň matiek je krásny sviatok, ktorý ja osobne trávim v kruhu svojich detí. A ešte také pekné je u nás v našom meste, že je spojený s Dňom kvetov, takže väčšinou vždy sa vyberieme spolu celá rodina do mesta, nakúpime kvetinky, potom si trošku niekde posedíme, tak to vlastne to oslávime celé. Je to pre mňa úplne prirodzené, že v nedeľu pôjdem za mamou s kyticou kvetov a budem jej ďakovať za to, že sa o mňa starala, ale takisto aj so sestrami budeme ďakovať za to, že sa o nás starala a teda, že nám je vždy oporou. Slovo má často veľkú váhu a zanecháva silnú stopu. Nebojme sa ho použiť ani v tento deň. Aby boli aj naďalej také dobré, aby sa aj naďalej starali o svoje deti, aby boli aj naďalej stále takou dobrou oporou. A keďže ja som vyrastal určité obdobie v Taliansku, tak poviem jednu takú krátku taliansku básničku. Cara mamma, ti voglio bene, sono molto lieto, che stiamo insieme. Pre Hlohovskú televíziu Kristýna Nemcová. Mama!